Dnes sa ešte raz chcem vrátiť k tej kapse podpornej, umožňujúcej energie, ktorú som si vytvorila v svojej šamanskej realite, do ktorej mi natieklo čosi, čo si hovorí sír. To už som vám rozprávala, ale zabudla som na to, že dve informácie mám, o ktoré som sa zatiaľ ešte nepodelila. Tá prvá je, že keď tam idem, tak vidím len dospelých ľudí. Pýtala som sa ich, lebo som očakávala, bolo to akože osadenstvo, farma, osada, tak som čakala, že uvidím deti a že uvidím aj starcov. Pýtala som sa ich, či nemajú deti. A hovoria mi, my sa nerozmnožujeme. My fungujeme tak, že kde pre nás vznikne priestor, tam natečieme, ale zaplníme ho celý. To značí, že nemôžeme vytvárať nič nové alebo proste množiť to, čo už sme, pretože my ten priestor už vyplňame. Na druhej strane súčasne to značí, že to, čo tam je, nemusí urobiť miesto ničomu inému a preto nás nevnímaš ako deti dospelých a starcov, ale nás vnímaš len ako dospelých. To bola jedna informácia. A druhá informácia bola, keď už som mala tie prvé kontakty s energiou sír, tak som otcovi povedala, že s nimi hovorím. Nevedela som vtedy ešte ich meno a on tak sa zamyslel, lebo on nemá prístup do tejto časti mojej šamanskej reality, aj keď to existuje v jeho energii a v jeho realite, ale nemá tam prístup. Tak sa ma vypytoval, tak mu hovorí, vieš čo, vytvor si kapsu takej umožňujúcej, podpornej, ale skutočne, že podpornej energie, kde sa nič zlé nemôže stať. A potom oni ti do toho natečú a tam s nimi môžeš kontaktovať sa ty sám. Nie cezo mňa, pretože ja to mám nastavené na svoje vnímanie. Na druhý deň, keď som sa kontaktovala so síd, tak som sa dozvedela, áno, otec vytvoril pre nich takúto kapsu energie. Oni do nej natiekli a potom z nej veľmi rýchlo aj vytiekli. Zamrkala som, lebo som nerozumela, čo je vo veci. A povedali mi čosi, čo mi zase objasnilo trošičku z atribútov energie, v ktorej existuje naša realita. Povedali mi, bolo to nesmierne kontrolujúce, nátlakové, silené. Tam my nemôžeme existovať. Takže toto sú tie dve informácie, ktoré som vám chcela povedať o síp. Žiadne deti, žiadni starci a nefungujú alebo nezaujmú pozíciu tam, kde je silná kontrola, alebo môže byť aj, že silný fokus na istý cieľ. Aj toto môže byť už kvázi kontrola. Ak vás toto rozprávanie zaujalo a aj vy chcete skúsiť channelovať, mám pre vás dve možnosti. Buď priamo channeling, alebo šamanské putovanie, ktoré patrí skôr do oblasti lucidného snívania a je prípravou na channelovanie pre tých, čo sú priveľmi zakotvení v realite alebo primálo dôverujú. Obe knihy vznikli na základe kurzov, čo som viedla a obsahujú všetky potrebné cvičenia a návody, aby ste to zvládli sami. Obe knihy nájdete na www.belangelo.sk. Z času na čas robievam aj kurzy. Informácie o týchto najbližších kurzoch zverejňujem na www.belangelo.sk alebo na eprakone.org.